čo čakajú. No to je jedine, že autobus, no. Mne chutilo, no, že keď som pre seba som to robila, to je pravda, nie pre nič. Oni boli len okolo mňa išli. Rikšu si použila... Sačkovú. Sačkovú? No jasne. Husaciu pečenku, keď porovnával s kuraciou, a keby porovnával hotel Ritz v Paríži a, ja neviem, bungalov na Ítke. Zlatka nech nič nehovorí, však Zlatka nech zobere kuchárskú knihu, kúpi sebe hrnce a nech vári. Knedlíkom nech mama robí, tvoja doma kniv. A on prečo pre mňa neurobil knedlu, ale urobil hnusné krmné zemiaky pre prasata. To nie sú umelé sáčky. Treba si prečítať tam, keď som bylino. Ja som bola spokojná s predjedlom, že som ho pre seba robila. Prečo by som mala variť normálno? Však toto je normálne, a to je nenormálna táto. Zlatka nič nekomentuje, lebo to je desné. A ty by si to nenavarila ani za týždeň, čo ja som navarila dneska. Hnusná bola. To nebolo v opečení, to bolo vo výrobku, hnusnom pre hnusnom. Ona mi to žika týden, že nepapa kurací maso. Ja som znala, že nepapa kurací maso, ale ja nič nebudem meniť. To moja mama varila, keď ja som mala 5 rokov rýžu. To ja nebudem to variť. Hovorím, celý týždeň nekorením, nesolím. Nemal jesť.